večer. V mene celej triedy vás chcem čo najsrdečnejšie privítať na tejto stužkovej slávnosti a zároveň sa vám chcem poďakovať za to, že ste prišli. Celý život prežívame nejaké zážitky a občas zažijeme prežitky. Ja však pevne verím, že nám to dnes vyjde na dočakávania. Spoločne sa zabavíme a tento deň sa nám vrie do pamäti ako jeden z najpôsobivejších zážitkov. Dnešným programom vás budem sprevádzať ja a spolužiak Peter a hneď na úvod poprosím, aby predniesol príhovor. Ďakujem. Dobrý večer. Vážená pani zástupkyňa, vážený pedagogický zbor, drahí rodičia a všetci hostia. Niečo sa stalo. Niečo sa dialo sústavne vyše 3 rokov. Nezdá sa to byť ako dlhý čas. Možno to niekomu príde len ako krátky záblesk, nebodaj spomienka. Ale to všetko dokonca trvá ešte aj dnes. Gvoza to je škola večného sťahovania, večného vláčenia vecí so sebou. Pomaly začínam pochybovať o tom, že je to len nedostatkom priestoru. Začínam pochybovať, či to náhodou nie je príprava. Možno. Kto vie. Gvoza, ako každá iná škola, nám dáva známky. Má dovolené hodnotiť nás a ukazovať nám naše kvality. Hoci aj nepríjemným spôsobom petiek z matematiky, diktátov, odpovedí. Ale už dlho nie. Potom príde na rad niečo horšie. Ak vás raz oznámkuje škola života nedostatočnou, bude veľmi ťažké nájsť odvahu opraviť si to jednotkou. Prajte nám veľa šťastia. Prajte nám nádej, aby sme tú odvahu našli. O malú chvíľu začneme vandrovať. Začneme si plniť našu dospelácku vandrovnícku povinnosť. Každé ráno, od pondelka do piatku, niekto dokonca aj v sobotu, o 7:50 sme mali všetci rovnaký cieľ. Otvoriť dvere na známej budove, nájsť učebňu, sadnúť si. Tento opakovaný proces mal za následok niekoľko krásnych momentov, spomienok, možno večných, nových priateľstiev, dokonca lások, nie zas až tak večných. A každý deň ste toho boli súčasťou aj vy, profesori. Smiali ste sa na nás, na niektorých hodinách sme sa my smiali na vás a občas sme sa smiali spoločne. Nestrácali ste trpezlivosť nás niečo naučiť a za to vám ďakujeme. Nestáli by sme tu, keby nebolo vás, rodičov. Vy jediní poznáte náš celý príbeh od úplného začiatku. Dávate nám dobré rady a ukazujete správnu cestu. No konečné rozhodnutia ležia len v našich rukách. Za všetky dobré rady, pomoc a lásku vám ďakujeme. Ľudia žmurkajú a strácajú chvíle. Chvíle, ktoré by mohli zmeniť úplne všetko. Preto dnešný večer, a nielen dnes, majme oči doširoka otvorené. Pretože jednou skutočnosťou je skutočnosť času a druhou my. Ďakujem za pozornosť. Pána riaditeľa a našu triednu pani profesorku, aby predniesli príhovor. Vážení rodičia, milí kolegovia, milí študenti, vážení hostia. Dovolte mi, aby som sa v tejto slávnostnej chvíli prihovorila našim maturantom za vedenie gymnázia. Stužková je výnimočná udalosť. Na dnešný večer ste sa tešili vy, milí študenti, ale určite aj vaši rodičia. Veď to boli oni, ktorí s vami prežívali všetko dobré i zlé. Nezabudnite na ich rady a poučenia, sú prejavom ich lásky k vám. To, čo sa vám pred rokom zdalo veľmi vzdialeným, sa pomaly začína náplňať. Zanedlho ukončíte maturitnou skúškou štúdium na našej škole. Čaká vás však veľa práce. Samozrejme, budeme pri vás my, vaši učitelia. Ale najväčšia zodpovednosť je na vás. A nie len pri príprave na maturitu, ale počas celého vášho života. V niektorých krajinách predávajú knihu, ktorá má všetky listy čisté. Je to preto, aby si ju každý napísal podľa svojich predstav.
A ja vám prajem, aby tá vaša kniha bola naplnená radosťou, šťastím, láskou a úspechmi. Buďte múdri a vzdelaní, ale buďte predovšetkým láskaví a dobrí ľudia, na ktorých budú hrdí nielen vaši blízky, ale aj naša škola. Želám vám veľa šťastia a dnes krásny a nezabudnutelný večer. Vážená pani zástupkyňa, drahí kolegovia, vážení rodičia a moja úžasná trieda. Chcela by som vás aj ja privítať na dnešnej stužkovej slávnosti a dovolte mi, aby som týchto pár slov venovala tým najdôležitejším ľuďom, kvôli ktorým tu práve dnes sme. A to tým vašim deťom, ktorí sa za tie 4 roky už stali aj trošku mojimi deťmi. Dievčatá, ste úžasné, nádherné, krásne šaty, nádherné úsmevy, účesy, tie slzy tam nechcem vidieť, že budem plakať aj ja. Ale ani v tých oblekoch by som vás ani nebola poznala. Na prvý pohľad toto si všimne naozaj každý, že ste krásni mladí ľudia. A za tie 4 roky ale ja som mala šancu vás poznať bližšie a viem, že toto nie je to najdôležitejšie, čo som o vás zistila. Spolu sme zistili strašne veľa vecí a nie všetky boli zaujímavé, nie všetky boli podstatné, niektoré boli len zábavné, ale na niektoré naozaj nikdy nezabudnem. Napríklad veľmi dobre vyhrávame stávky, že Peťo? Prepáč, musím to spomenúť, dokonale vyhrávame stávky a 5 eur za len zjedenie švába. Niečo úžasné. Doteraz nechápem, prečo si toho druhého zjedol bez nároku na odmenu. Nika, Sima a Ľudská, tie už v prvej triede prišli na to, že make-up sa oplatí nosiť po hodinách matematiky, po písomkách. Jedine Maruška prišla na to, že už v prvej triede, že teda tam matika naša silná stránka naozaj nebude. Peťo by si zaslúžil herecké výkony nielen za Oscara, ale aj za všetky tie výkony, ktoré si podával na hodinách, o tom, ako si presvedčil nás, že teda túto písomku naozaj netreba písať a toto skúšanie naozaj treba odložiť. Čo sme ešte zistili? Hlavne, čo som zistila ja, že ste úžasní aj na ten druhý, a hlavne na ten druhý a tretí pohľad. A každý z vás je úplne jedinečný a máte strašne dobré srdiečka a dobré dušičky. A to je asi to najpodstatnejšie a práve preto som hrdá na vás ja. Takže žite svoje životy, robte tie svoje chyby, ktoré chcete, poučte sa z nich, poučte sa aj z chyb druhých, naplňte všetky svoje plány, všetky svoje túžby, všetky svoje tajné aj netajné sny, hlavne buďte šťastní. A ja vám k tomu všetkom budem vždy držať palce, vždy budem na vás myslieť. Hovorí sa, že prvá láska nikdy nehrdzá v jednej viete, že vy ste mojou prvou triedou, takže ostávate niekde tu dosť dlho a možno navždy. Takže hlavne buďte šťastní. Ďakujem za to. Miroslava Barošincová.
Lucia Brodňanová, Martina Dunajová, Dušan Fránek, Zuzana Hagenová, Katarína Hazdrová, Lucia Hýlová, Peter Chalúbka, Erika Jantošíková, Lucia Košútová,
Peter Kováč, Ivona Malachová, Juraj Martinek, Kristýna Masna, Ema Maťašková, Tomáš Mičík, Natália Mihalčatinová, Nikola Obertová, Lucia Raškovičová,
Robert Rožanek, Boris Schubert, Tatiana Smidová,